Nasledujúci príbeh bude tak trochu netypický. S pánom Jánom totiž príde do štúdia aj jeho verný priateľ. Vítam ich u nás. Dobrý večer. Môžem vám podať ruku? Dobrý. A podám mu packu, alebo... No, skúste. Nie, no bojím sa trošku. Tak pohľadkať. Tak ahoj, Garon. On sa volá Garon. Ahoj. Krásny pes. Sadnete si u nás? Alebo ho chceme predviesť nejako? Nie, zatiaľ nie. Tak, ja myslím, že stačilo aj toto. Stačilo aj toto. Budeme sa samozrejme aj o vašom vernom priateľovi rozprávať. Ale nielen o Garonovi ako vernom priateľovi, ale ešte o jednom priateľovi, kvôli ktorému ste vlastne prišli sem a v podstate ten psík s tým súvisí. Áno, tak bolo to pred viac ako 20 rokmi. S manželkou som chodil na stanovanie na jedné kopanice, spolu ešte plus nejakých 15 deciek zo zhromaždenia. A tam sme sa vlastne s nimi spoznali s pánom Rosíkom, ktorý vyšľachtil, môžem predstaviť, československého vlčiaka. Aha, čiže toto je československý vlčiak. To je vlčiak. československý vlčiak. A to je špeciálne plemeno? Keď hovoríte, že vyšľachtil, je to kríženec niečo? Áno, prvé kríženie bolo v 58. roku medzi karpatským vlkom a nemeckým ovčiakom. Áno. A dlho trvalo skutočne, kým v 99. Medzinárodná kinologická federácia Mexiku uznala toto plemeno ako naše štvrté národné slovenské plemeno. Aha, keď ste povedali, že karpatský vlk, áno. To je pes, alebo to je originál vlk? Hovoríme vlk, o vlkovi? Originál, lebo toto pochádza skutočne z originálu. Čiže my tu máme malého vlka. Dá sa tak povedať. Z polovice. Áno, z polovice tu máme vlka a on breše alebo zavíja? On je väčšinou ticho oproti nemeckému ovčiakovi. Sem tam si zaujúka vtedy, keď buď od neho odchádzam, ale zabránim tomu vlastne vtedy, keď odchádzam, tak aby sa sústredil nie na môj odchod, ale na žrádlo, tak vlastne on sa sústredí vtedy. No a už potom, keď som dlhšie preč, tak ma aj volá. No. Aha, a teraz by nám niečo nepovedal. Garon? Nepovedal by si mi niečo? Ahoj. Lepšie bude, keď bude ticho. Že by začal veľmi zavíjať, že by nám to tu trošku... A teraz čo robí? No, je v pohode. Ako doma. Je v pohode. No inak, to som vám chcela povedať, on je v podstate mláďatko. On je, no, je to šteniatko ešte. Koľko má? Má 11 mesiacov, nemá ešte ani rok. To je koľko v našom ponímaní? Krát 7. Krát 7. Áno. Tak ty si ešte v podstate ani do školy nechodíš, že? Áno. No. A vyzerá, že je naozaj spokojný. Ja som si myslela, že nám to tu nejako... No viete, tak tá domestifikácia spravila svoje, takže spočiatku, aj keď sa objavovala tá vlčia opatrnosť v tých šľachtených zvieratách, tak tou domestifikáciou sme sa snažili dosiahnuť to, aby tá opatrnosť vlčia išla do úzadia. A aby ten pes bol schopný ísť pomedzi autá, pomedzi kočíky a tak ďalej. Proste, ale pritom, aby bol proste opatrný. A prečo vlastne vzniklo to kríženie? Alebo bolo to kvôli nejakým špeciálnym dôvodom? Bolo to, súvisí vlastne aj s vašim hraniciam, vtedy ešte kvôli hraniciam. No ale keď čiara padla, tak s týmito psíkmi robíme behy popri bicykli na 40, 70 a na 100 kilometrov. Aby sme využili hlavne to, kvôli čomu bol aj vyšľachtený, pretože po vlkovi zdedil 3 hlavné vlastnosti, a to ostražitosť, potom vytrvalosť a odolnosť voči poveternostným podmienkam. A tá vytrvalosť sa potvrdzuje v tom behu popri bicykli. Teraz práve pred týždňom sme mali v Šamoríne beh s týmito psami, ako skúška z výkonu, a bežala sa aj 40, aj 70, aj 100. Dosiaľ 100 kilometrov drží jeden pán Igor Buček, ktorý je majster behu na 150 kilometrov a on s mojím psom odbehol tú 100 za 6 hodín 13 minút.
Páne Bože, 100 kilometrov, tak to je naozaj. To je. No a oni, keď sa vraciam teda k tomu vášmu priateľovi, ktorý v podstate, vy ste povedali, že bol jedným z tých, ktorí sa podielali na krížení toho psa. Áno, na tomto krížení sa podiela v Českej republike inžinier Hartl a na Slovensku major Rosík. Títo dvaja majú najväčšiu zásluhu na tomto krížení. No a hovorili ste o tom, že ste sa teda začali stretávať. Vďaka nemu ste spoznali toto plemeno? Veru tak, ako vravím, že s manželkou, ktorej patrí veľká vďaka, že mala takú starosť o tie deti, pretože ona mala na starosti kuchyňu. Áno. Nebola to maličkosť, lebo chodili sme stanovať pod širák, ako sa vraví. No a tam som bol u jednej rodiny, na takom podstienku som sedel dole a hladkal som mačku. A zrazu z mačky sa stala taká veľká gučaná žena a nevedel som prečo. A potom som sa pozrel tak smerom doprava a videl som z takej žabej perspektívy, ako jeden pán kráča s vlkom. A tá mačka to reagovala proste ako na to. No a vtedy som bol tak proste aj šoknutý z toho. No a ja som dávny milovník zvierat, takže sme sa pustili do rečí. No a som sa hneď pýtal, čo je to, prečo je to, za čo je to a tak ďalej. Som mu vravel kopu otázok. No ale medzi inými otázkami som sa ho pýtal, pretože on býva na takej samote, asi kilometr od dediny, že prečo býva na takej samote. Tak povedal tak jednak preto, aby mohol tieto psy tam chovať a jednak kvôli tomu, že keďže už mal 3 infarkty, aby tam našiel taký kľudný, pokojný život. Proste kvôli pokoju. A to bol vlastne tento pán? To bol tento pán Rosík. No a tak sme si padli aj do oka. On taký filozof, prognostik a ja neviem čo všetko. Takže mnoho času som strávil v jeho blízkosti a chodil som tam veľmi často aj s mojimi deťmi. A myslím si, že sme spolu u nich našli takých rodinných priateľov, možno, že by som povedal až skoro druhých rodičov. Vyzeralo to asi tak, že sme tam prišli a prvá otázka nastala, že kde budeme spať, pretože tam bolo kopu šteniat. A vravím, tak reku, ja budem na tejto posteli. No, nie, tam Cilka spí. Tak reku, na tej, no tam Cilka zase... je psík, hej? Je psík, hej. No tam zase Repo spí. No tak reku, ako sa musíme popratať, nie? A popratali ste sa vždy? A popratali sme sa. Robíme s týmito psami aj každý rok taký letný tábor. Je to skutočne, ako ste uviedli na úvod, je to taký priateľ a veľa som rozmýšľal, že prečo. A potom som prišiel na to, že zatiaľ, čo som mal psov, tak ten pes nedokáže sa vám pozerať do očí a klamať. Na rozdiel od človeka. Ale je dobré pozerať psovi do očí? To sa hovorí, ja si to môžem dovoliť. Hej, dobre, tak ja nie. Ja som vodca svorku. Pokojne. Môžeš si ma oňuchať? Je to v kľude, On ešte nikoho nezožral. Ani jednu červenú karkuku. To hovoríte preto, aby som sa začala bať. No a vy teraz chováte takýchto psíkov vlastne? Mám ešte 2 sučky doma, no ale rozhodol som sa, že prídem teda s týmto, aby mal v pamiatku. No ale on je neuveriteľne dobrý, akože je vychovaný. Teda, je, no tak, dúfam, že to... viete, tak sa hovorí, že aký pán, taký krám. Ole, fakt? No. A myslíte, že už mu je dlho? No tak, oni sú radi v činnosti. Jasné. Radi v činnosti. Takže poďme ďalej, rozmýšľa. Hej? No, takže keď som spomínal aj ten letný tábor, tak sa tam stretneme z viacerých krajín. Aj teraz sme boli na Geravoch a obyčajne tam prídu z Maďarska, Rakúska, Talianska, Francúzska, Litvy, Poľska, Maďarska. Áno, všade tamto je už rozšírený, tento československý vlčiak. A máme s nimi rôzne zážitky. Skutočne veľmi krásna hudba je, keď napríklad nejaký majiteľ chová psa večer
a odchádza preč a on tak, keď ho vidí odchádza, tak clivo ako začne zaujúkať, zavíjať a tak ďalej. A potom ostatní psi vidia a spustia to, zase ostatní, takže 20-30 psov. To vám je tak nádherná hudba. Jeden tenko, druhý hĺbšie, druhý zamatovo, ostrejšie a tak ďalej. No to je, a potom ako, neviem, dosiaľ sme neprišli na to, ale ako keby zrazu uťalo a je po hudbe. No máme s nimi rôzne zážitky, za všetky zážitky by som snáď jeden spomenul, že jeden takéhoto psa mal jeden pán a mal na dedine chalupu a proste chodil tam na víkend. A psa tam pustil, on si zase robil okolo chalupy, relaxoval. No a večer vidí, pes mu donesie zajaca v papuli. Na susedková zajace domáce. No a ten si vraví, tak není to prvý prípad pre pána kráľa, čo my ideme robiť. No ale vidí, pes není dotrhaný, celkom zachovalý, ale taký akože trošku ako zaslintaný, tak ho chytil, vyšampónoval, vyfénoval toho zajaca, vyfénoval ho pekne do sucha a pod rúškom noci ho zaniesol do prázdneho zajačínca, tak ho uložil, akože spí. No a na druhý deň ráno vstane a už vidí sused pred zajačíncom, pozerá, už musel výjsť aj na dvor, a už sa pozdraví. Dobré ráno, prajem. Dobré ráno. Nože idú sem, pán sused. A čo je, pán sused? Ale prosím ich pekne. Čo sa mi stalo? A čože sa im stalo? Ale už včera mi zdochol zajac. Ja ho vyhodím na hnoj a teraz je v zajačínci. Pekno. No, mohli by sme sa rozprávať, že o psíkoch ešte. Ale asi by sme mali pokročiť ďalej a pozvať pána Rosíka, respektíve pozrieť sa na to, či ho Janko našiel. A prečo ste sa rozhodli pozvať si ho? No rozhodol som sa ho preto pozvať, aby som mu poďakoval za tie príjemné chvíľky, ktoré sme mohli ja s mojimi deťmi stráviť pri krbe ich rodiny a vlastne aj za to, že jeho celoživotné úsilie, ktoré vidíme tu pred sebou, má svoj neklamný výsledok a za tomu patrí tiež vďaka, pretože vyšľachtiť plemeno to není každodenná záležitosť. Určite. Ale zrejme naozaj tie debaty, ktoré ste spolu mali, o ktorých ste rozprávali, boli pre vás veľkým prínosom. No, vyzeralo to mnoho razy tak až do neskorej noci, že sme sedeli za jedným stolom, mali sme tušku a papier, ja som si písal jeho poznámky, on zase písal si moje nejaké slova a napriek tomu, že on je ateista a ja som kresťan, tak sme došli viackrát k takým spoločným uzáverom. Čiže to bolo navzájom obohacujúce. Áno, určite. Je to zrejme naozaj veľmi zaujímavý človek? No, je to, ja by som to tak povedal, že taký český vypravieč, pretože on pochádza z Malinovic pri Brne a keď som ja robil letný tábor pri Banskej Bystrici a bol tam jeden redaktor z novín, tak on spravil tomu taký nadpis, že videl som vericha, nebol to verich, videl som vlka a nebol to vlk. To je pekné. No. Dobre, tak sa poďme pozrieť na tohto kvázi nepravého pána Vericha, na vášho priateľa, ktorého Janko pozval, no a som zvedavá, ako reagoval na toto pozvanie. Katka, som v Petržalke, hneď za starým mostom, volá sa to tu, že Mánesovo námestie. No a pozri, vidíš tie žeriavy? Že vraj to tu už je všetko zastavané, že nie je miesto. Čo by nebolo, ešte jeden paneláčik sa vojde. No nie, poďme sa pozrieť za pánom Františkom. No a v tomto paneláku, ktorý vyzerá ako všetky ostatné paneláky v Petržalke, býva pán František, za ktorým sa teraz vydáme. Idem na to. Katka, toto je naozaj krásny a výtvarný petržalský výťah. To je taký, aby som že reprezentačný. Proste, a to netrvá, to sa nedá za deň urobiť, za dva. To dlho trvá takéto urobiť. No, ale v každom prípade toto je to poschodie.
A tu by mal pán František bývať. Ja si zažnem. Sú tu jediné neoznačené dvere. Dobrý deň. My sme z pošty pre teba. Vy ste pán František? Áno. Robili ste kedysi v pohraničnej stráži? Áno. Nech sa páči, toto je vaše pozvanie. Niekto vás pozval do pošty pre teba. Poznáte našu reláciu? Poznám vašu reláciu. Poznáte? Kto by vás mohol pozývať? Kto by to mohol byť? Ja som mal veľmi mnoho přátel, ale kto by to mohol byť? Netušíte? Nemám predstavu. Neviete. A vy by ste mohli prísť na nakrúcanie, pozrieť sa na toho človeka? Niekedy v priebehu budúceho týždňa budeme nakrúcať, dohodli by sme si termín. Chceli by ste sa prísť pozrieť na toho človeka, čo vás pozval? No. Proč ne? Proč ne, že? No dobre, tak hovoríte, že pozvanie som vám odovzdal, hovoríte, že by ste chceli prísť na... Niekedy sa snáď onedlho už uvidíme v štúdiu. Čo vy na to dohodnutí? No v podstate áno, ale kde to je? Čo to... A všetko sa dohodneme, ako náhle vypneme kameru a dohodneme sa na termínoch a na všetkom. Dobre. Dobre? Katka, toto je pán František, pozvanie má a my sme dohodnutí, že príde, ale musíme dohodnúť termín. To je on. No, tá podoba tam je. No ja si myslím, že som neklamal. Áno, áno, áno. Kedy ste ho videli naposledy? V tom auguste? V auguste. No, áno. takže odvtedy sa zrejme nejako veľmi nezmenil. Nie, to on sa málo mení teraz už. Jasné. No, vyzerá to tak, že príde. Ja som stavil na jeho zvedavosť. Takže ste si istí, že príde a bude vás podozrievať? No nevolal mi. Nevolal? mi, Aha. ale ja si myslím, že mozog mu pracoval na veľké obrátky. A aj keď zrejme má široký okruh priateľov, Isté, áno, no tak áno, uvidíme. áno. Popýtam sa ho. Mňa len teraz Garon zaujíma, on tu vydrží? Pravda. Koľko vydrží? Koľko sa môžem rozprávať? Koľko chcete? Hej, Pravda. on je taký trpezlivý. Tak vidíte, že mu to ide zatiaľ. Kto vie, čo vy tu budete robiť, kým ja budem na druhej strane. No, každopádne môžete sa tu trošku zabávať, hrať, aby vydržal. Dobre? A ja idem zistiť od Janka, že či tu máme nášho hostia. Ináč ešte by sa mi jedna vec páčila. Nože. Nezavoláme sem Jana? On sa hrozne bojí psov. Že my sme trošku... Čo? Že by sme na neho niečo vymysleli? Ale on nepríde, ja to môžem skúsiť, on podľa mňa Ja ho nepríde. môžem aj na voľno pustiť. Chceš ísť? Abo poďte so mnou. Takto vedľa mňa. Ahoj, Janko. Ahoj. Vidíš nás? No nevidím, ani nechcem vlastne. Dobre mi tu je na tejto strane, Jani, podľa pravidiel. Jani, máme prekvapenie. Poď k nám na chvíľočku. No dobre. Ideš? Bereš si to na vlastnú zodpovednosť? Ja? Jasné. No poď. Ježišmária. Bojí sa, alebo príde? Tlieskajte mu. Ja musím byť na tejto strane. No super. Dobrý Ty sa deň. tak bojíš Jana psov? Gordovič. Ty sa bojíš? Ale nie, poď sem. Poď sem. Že vraj zo spodu, keď ho začnem, tak áno, no super. Veď ty si odvážnejší. Dobre, tak ste ma videli, bolo to super. Výborne. Ďakujem pekne. Jano, máš môj Že sme ešte obdiv. pobavili, no. Jano, veď ty si úžasný, ty sa vôbec tých psov nebojíš. Ty to iba hráš. On ma oblizol. No, dobre, nebudeme to naťahovať. Nenaťahujeme to, Katka, a pozvíme si sem k nám pána Františka. Dobrý večer, vítajte. Môžem vám nejako? Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, srdečne vás vítam u nás. Ďakujem Nech sa pekne. páči, sadnite si. Vítajte. Ďakujem. Ďakujeme my, že ste prišli. Ja mám taký veľkú radosť z toho, že niekto si na starého deska taký spomene. No vidíte, také veci sa dejú. To je príjemné. Takže sa tešíte. Teším. Áno, vy ste hneď tak aj reagovali a Jankovi ste povedali, že prídete. Áno.
Áno, tak to sa veľmi tešíme. No a kto vás to pozýva? Nevím. Chlapec, dievča. To vám mám ja povedať? A však už to není dlho, co sa to dovím. No, už pár minút a budete to vedieť. Už vám niekto povedal, že teda takto, niekoho mi pripomínate. To mne povedali mnozí. A čo vám hovoria? Hej. Niekto říkal, že sa podobám na Vericha. Aha. A jedna děvucha říkala, že spíš se podobám na Hemingwaya. Áno. Ale to není ono. Ani jedno, ani druhé. U Vericha mne chybí a peníze a jeho vtip. A u Hemingwaya jeho znalosť života. Oh. Ja myslím, že aj sám za seba ste úplne v pohode. Myslím si, že áno. Jak sa máte? Mám se dobře. Aha. Sú šťastný, Áno. že se mne podařilo prožiť ten život tak, jak jsem ho prožil. To je úžasné. A myslím, že se mne podařilo to, co se mnohému nepodaří. Podařilo se mne už počas života splnit svůj životní cíl. A to bolo čo? Vyšlechtiť, nebo podílet se na vyšlechtění nového plemene psa. Československého vlčiáka. No super. A dlho trvá, kým sa podarí vyšľachtiť také plemeno? Podle mého názoru jedinec není schopný. Začalo se s křížením v 58. roku. Zakladající schůze klubu byla v 82. roku. Prvé předběžné schválení bylo v Helsinkách. Áno. Od Helsink za 10 let potvrzení plemene Áno. bylo v Mexiku. A od té doby jsme zařaděni jako trvalé plemeno pôsobící v FCI, ten medzinárodný. Čiže medzinárodne uznané, zrejme to naozaj dosť dlho trvá áno. Nie je to také jednoduché, aby sa to podarilo, takže na to ste veľmi, veľmi hrdí. Áno. A je to plemeno slovenským plemenem. Slovenským národným plemenem. Slovenské národné plemeno. Československý vlčiak. Aha. Tak to je pekný úspech. A pomáhala mne aj moja babička. Babička vám pomáhala ešte, keď ste začínali? Áno, no ja říkam babička mojej pani. Už je taký... Pardon. Manželka, áno. Už je to moc roku. V 51. sme sa vzali. Nechajte ma počítať. 51. rok, teraz máme 2007, čiže to sa mi zdá, že ste spolu... 56 let. A pol. Viete čo? Mne sa zdá, že vydržať spolu 56,5 roka je viac ako vychovať neviem aké plemeno. No. To mi prípada ako väčší úspech, naozaj. Není to pravda. Není to pravda? Není to pravda. Aj když musím povedať, že vždycky něco zaskřípe. Áno. Ať v takovém nebo v takovém manželství. Příhody se stávají všelijaké. Isté, no. Všeličo sa deje. A když se s tím člověk nedovede vyrovnat, tak musí zahynout. Ale vy ste nezahynuli, naopak, stále ste spolu? Stále spolu. To je úžasné. No. A ja říkam, za 3,5 roku budeme slaviť briliantovú svadbu. Tak držím palce. Babička mne onemocnila.
cukrovku dostala a před 12 lety úplně oslepla. Čiže ona nevidí. Tak sa musíte o ňu aj starať trošku. To se nedá nic dělat. No. To je v pořádku. Na to člověk je, aby vzájemně jeden druhého podporoval a pomáhal. Jinak to nejde. Jinak by to nefungovalo. Nikdy. No a kto vás sem pozýva teda? Jo, děvčico, kdybych to věděl. No poďme na to, poďme, devčico. No, tak dievča alebo chlapec? Aj to jsem si dával otázku. Aj s babičkou jsme to rozebírali. A čo povedala babička? Babička do mě zadrapovala. A říkala, no, přijde nejaká paní a řekne, podívej se, papa, jaký syn ti vyrostl. Já povídám, no a co bylo by to tak hrozného k těm 4 našim děťom? Ešte jedno. No ale dosť je nás. Dosť je vás, hej? No, 4 děti. To je krásne. 9 vnúčat. 2 pravnúčata. Pekne. Široká rodina, no. Dosť. No a takže babička myslela, že možno nejaká devčica by to bola? Áno, áno. A vy čo myslíte? Kdybyste mě prozradili, odkud je, jestli je z Moravy, nebo z Čech, nebo ze Slovenska, tak vám povím, jestli to devčica nebo chlapec. Jej, tak urobíme takú vec, čo sme nikdy neurobili a prezradím vám, že teda odkiaľ je ten, alebo tí ľudia? No skúste. Jej, ale vy, to by som asi nemala robiť. Mám? Áno, aby to nebolo na mne. Ďakujem. Tak diváci vám drúkujú. A keby bola z Moravy, tak by to mohla byť devčica? Áno. Aha. A keby bola z Čiech? Taky. Taky? A zo Slovenska? Nie. Nie. Tak... Ze Slovenska by to mohlo byť devčica i chlapec, kdyby byli 2. Aha. Dobre, tak je to zo Slovenska. Aha. Ja. Že by to byla Milka? Milka? Neviem, kto je Milka? Milka je predsednička našeho klubu. To neviem. Šikovná predsednička? Šikovná. Šikovná? Mohla by to byť možno Milka. Možno, koho by ste vy chceli stretnúť? Ja sa teším na každého, ktorý to bude. Protože určite je to zvláštny človek, ktorý si na detka po tolikých rokoch spomene. Kto toto vymyslel? No. No tak už je to ten čas? No. Už sa to dozviete? Poďme na to. Idem preč. Nebojte sa. Ja sa nebojím. A ja sa vrátim ešte. Dobre. Naša obrazovka a tam už uvidíte, čo sa bude diať ďalej. Dobre? Dobre. Zatiaľ sa majte dobre. Ďakujem. Dovidenia. Dedo môj, ja ťa zdravím. Janko. Nie som devčica, žiaľ som to len ja, ale ako si veľmi cením, že ty mi vždy zatelefonuješ na moje narodeniny a povedal som ti, že ty nikdy nezapomínáš. Tak podarilo sa aj mne nezabudnúť na teba a to ti sľubujem, že do konca života na teba nezabudnem za všetko to, čo si ty aj s babičkou spravil pre mňa a pre moju rodinu. Počnúc s tým, že
sme chodili k tebe skutočne ako domov, že ste nám s babičkou vytvorili rodinné ovzdušie. Za to, že som ťa mohol spoznať cez Československého vlčiaka. Ďakujem ti, že si vychoval aj pre mňa priateľa, s ktorým si rozumiem. Ďakujem za mnohé veci, ktoré som prijal od teba. A predovšetkým som vďačný, že môžem ťa mať rád a som si istý, že ma máš rád aj ty. Tak ako si mi to raz ty venoval, v jednej knižke si napísal krásne a zatiaľ najkrajšie a najstručnejšie venovanie srdcom k srdcu. Ďakujem sa. Stenu dáme preč? Áno, áno, stenu dáme preč. Dedo môj. Že som sa aj s babičkou přijal ako syna. To si mi už povedal. Si dobrý. Ďakujem ti. Ďakujeme pekne. Ďakujem vám veľmi pekne. My ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli, že ste si našli na nás čas, lebo to bolo veľmi príjemné tu sa s vami stretnúť. Ďakujeme za to a ďakujeme aj za toto nádherné plemeno, ktoré sme dnes mali možnosť tu vidieť. Predviedol sa úplne skvelo, je to veľmi dobrý, vychovaný, obzvlášť tento exemplár, že Garon, ahoj. Maj sa dobre. No a želám veľa zdravia, aby ste sa držali ešte. Ešte raz ďakujeme. Všetko dobré. Všetko dobré. Ďakujem pekne. Majte sa dobre. Ďakujeme. Dovidenia. Majte sa.